Milovať niekoho to nie sú iba veľké, okúzľujúce slová. Milovať sú malé obyčajné veci len tak, bez dôvodu, lebo ich chceme robiť. Milovať znamená opýtať sa, urobím ti kávu? Oddychni si, vidím, že si unavený. Môžem pre teba niečo urobiť? Milovať je krátky telefonát, milá správa, malé prekvapenie. Je to nájsť si pár minút, aj keď sme zaneprázdnení. Je to robiť veci spontánne, bez úmyslov a dôvodov. Milovať znamená vedieť povedať, čo sa mi nepáči, ale zároveň oceniť, že ten druhý urobil všetko, čo mohol. Neznamená to súdiť, kritizovať, odsudzovať. Milovať znamená bez závisti povedať, je krásne, čo si dosiahol. Milovať je prijať človeka takého, aký je. Počúvať srdcom a byť trpezlivý. Pozerať sa očami srdca, lebo slová môžu klamať, ale pohľad nikdy. Milovať znamená byť spojený nielen telom, ale aj dušou. Milovať znamená povedať milujem ťa partnerovi, priateľovi, bratovi, sestre. Prečo čakať, kým niekto umrie? Aby sme si uvedomili, ako veľmi ho milujeme. Veď milovať je také jednoduché a jemné. Ak máme v sebe lásku, máme to najdôležitejšie. Tak ju dokážeme dať aj prijať. Život sa stáva výnimočným. To svetlo, ktoré osvetľuje dušu, srdce a oči, sa volá láska.